Čahoj, mamine som vyrobil na 3D tlačenke takúto 3D tlačenku. Je to držiak na malovanie štamprlíkov. Keďže mamina je všeho kutil tiež taký ako ja, tak vždycky rád pomôžem, aby to mala jednoduchšie. A aby to nemusela držať v ruke a točiť s tým a patlať si prsty prípadne, keby to moc chcela rozkreslovať a tak ďalej, tak je v tomto aj príschne, dá si to dole, upovoluje a výhoda je tá, že vyrobil som jej to tak, aby prípadne, keby chcela robiť väčšie poháre, že nielen štamprlíky, tak sa tam vojde aj veľký pohár. Takže tak. Meral som si to, malo by tam vojsť plechovka, takže väčší pohár určite tam vojde. No, šálka neviem, ale pohár áno. Takže aj takéto kravinky ja vyrábam.